pravda. Banka musí predávať svoje produkty. Hej, čiže vďaka výtlaku a peniazom, ktoré majú, určite budú vždy dosahovať pomerne vysoké preferencie v tom, že ktorým inštitúciám verím, s ktorými by som sa chcel poradiť. Toto ma neznepokojuje, ani vás by nemalo, pretože viete, čo je za tým. Dôležité je, že miera dôvery sprostredkovateľskej spoločnosti narastá, že tu nie je nejaká negatívna emócia a že máte vy vytvorený priestor na to, aby ste mohli kontaktovať ľudí, lebo tí ľudia to očakávajú. Každý štvrtý sa chce rozprávať s vami. Každý štvrtý človek v tejto republike, a to je na reprezentatívnej vzorke, sa chce rozprávať s finančným sprostredkovateľom. To je veľká príležitosť. To není tak, že sa máte za niečo hanbiť, že to, čo robíte, nie je potrebné. Naopak, žijeme dobu, v ktorej je to extra potrebné. A aj prieskumy ukazujú, že každý štvrtý sa chce rozprávať s finančným sprostredkovateľom. Teraz, o čom sa chcú rozprávať tí ľudia?